No. Čo? Nič, nebojte sa, ležte. Niečo urgentné? Máme tu flegmonóznu apendicitídu s presiaknutím okolitého mezentéria. Hrozí zápal pobrušnice, lenže... Že slečna je tehotná a podľa veľkosti plodu začiatok druhého trimestra. Čo? A to som nevedela. Moja mama bude z toho úplne nadšená. Viete, ja som prednedávnom prišla o sestričku. Čo sa deje? A moje dieťa bude žiť, či? Áno, urobíme preto všetko, ale... Musíte ísť na operáciu, áno. Ale zachránite ho, prosím. Urobíme preto naozaj všetko, sľubujem. Aha. Vlastné sme nevedeli zachrániť. Čo môžeme sľubovať jej? Ivanka, prosím ťa, sálu a odbery a rýchlo. On tiež prišiel o dieťa? Nie, nie, len... Jeho nevlastná vnúčka išla k svojej vlastnej mame. Je to komplikovaný príbeh, každopádne on sa len bojí o to, ako sa o ňu postarajú. A veríme, že dobre. No, ja som si čekol, kde Kora býva a je to celkom slušné. Takže ty vieš, kde sú. Dobre, hlavne mi to prosím to nehovor, lebo tam budem bežať hneď teraz, ale najdôležitejšie, nehovor to prosím ťa profesorovi, okej? Budeme sa snažiť, aby všetko dobre dopadlo. Sľubujem.